Náš Ismet sa už peniaze. Treba zaplatiť účet za elektrínu. Tebe náhodou veľa šťastia. Dáte si veľký alebo malý cheeseburger? Najradšej by som ti do toho hnusného úškrnu vychrstla žeravý olej. Ale mám 5 súrodencov, za ktorých som zodpovedná. Tak sa zober a vypadni. Halupák. Jasné, prepáčte. Mohla by som dostať výplatu? Musím zaplatiť účty, inak by som vás o to nežiadala. Pri telefóne. Fikret? Náš Fikret? Čo spravil? Neviem, ďalších 2 zamkol na záď. Čo vlastne urobil? Bože? Keby sa niekomu niečo... Ešte raz sa vám ospravedlňujem. Porozprávam sa s ním. Dovidenia. Podpálil si katedru. Ako som ťa to vychovala? Nie som pre teba dosť Ak sa niečo deje, tak mi to povedz a prestaň vystrájať